Terchovej si 5. decembra pripomenuli 10 rokov zápisu terchovskej muziky do UNESCO. Spis sa pripravoval ešte predtým, čiže v podstate nejakých 12 rokov dozadu sme boli oslovení s tým, že je možnosť podať žiadosť o zápis terchovskej muziky. Náročné bolo v tom, že sme museli zosumarizovať vlastne všetko, čo ku tej terchovskej muzike máme. Jedna časť spisu bola o tom opísaní terchovskej muziky, o jej histórii, o tom, ako vyzerá, a ďalšia dôležitá časť vlastne bola o tom, čo tú muziku, čo jej pomáha, čo ju ohrozuje a čo s ňou chceme do budúcna ďalej robiť. Pri príležitosti 10 rokov zápisu do nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO bola vydaná publikácia. Chcel som, aby táto knižka v rámci možností, ktoré ponúkajú informačné zdroje, ponúkla komplexný pohľad na jej vývin, históriu, ale aj súčasnosť. A najmä, čo som veľmi chcel, aby sa do tej knihy dostali aj informácie o terchovských muzikantoch a muzikách, ktoré pôsobili a pôsobia mimo tejto obce. Na tento pamätný deň zareagovala aj Slovenská pošta, ktorá vydala poštovú známku. Je to spoločné teda vydanie s poštou a z Azerbajdžanu. No a vybrala sa podobná téma, to znamená hudobné zoskupenia, ľudové. A v prípade slovenskej strany bola vybraná basička dvojstrunová, kým v prípade azerbajdžanskej je to hudobný nástroj a volá sa kamanča. O zachovávanie terchovskej muziky sa snažia starší i mladší folkloristi. Terchovská muzika hrá Slovákom rezko, aby boli pyšní na zápis UNESCO. Tak moje pocity, keď hrám túto muziku terchovskú, väčšinou cítim z nej takú voľnosť, hlavne improvizáciu a niečo, čo ma baví, či môžem ukázať ľuďom, že práve týmto je tá naša terchovská muzika výnimočná. Terchová krasavica moja, keď máte, ba pozriem na mísa, Dnešný večer prežívam rovnako ako pred 10 rokmi, keď sa terchovská muzika dostala do zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO. Cítim sa rovnako ako v Baku, lebo ten pocit hrdosti a radosti je identický. Zápis do UNESCO potvrdzuje kvalitu terchovskej hudby a je výzvou pre zachovávanie tradícií pre ďalšie generácie.